toho okamihu ešte sa pripravuje na štart. Na mete 250 metrov je už všetko pripravené, že Novák už má nad hlavou vlajku. Jednotka Sigi, dvojka Pilgrim, trojka Spirit. Očakáva sa veľký súboj medzi jednotkou Sigi a Nikolou Machovou a Spiritom s Veronikou Tužinčinovou. Iba tieto dve jazdky nemôžu získať Vavrín víťaza a v tomto okamihu bolo odštartované. Spiritovi sa štart vôbec nepodaril a vedie v týchto chvíľach s číslom 2 Pilgrim, Sigi na druhom mieste a Spirit, ktorý zrejme definitívne a predsa definitívne prehráva súboj o celkové víťazstvo ceny občianskeho kartona pre bežiaci rok 2008.